Každý pred nami. No. Bude súboj. Bude silnejší. A oni ešte idú? Nie, nevracajú sa. Oj. Aha, tie vracajú sa do cieľa, no. Nie. Nie, cieľ je takto. No ale tak on si naplánovali, možno, že už sa vracajú tady naspäť. To vyzerá nebezpečne. Ale tam vyhýbajú sa na takážky. No nejaké hej, ale... Aby si nezastali stať voči Keď sebe. sa rozhodnú, že obidvaja sa obídu z tej istej strany. No. No, aby nás vytlačil do trávy. Treba natáčať, toto bude zaujímavá situácia aj na prezentáciu. Aby som nebol kreš. A my už ale nevidíme nič, čo? A ten super zobral nejakú pomalú stratégiu, pozrite sa na to. Ale strategicky obsadil stred cesty. Rozšírime tie medzery, tak by to neprešlo. No to je presne stranu fotu. To je presne to videjko, ako je duplo. Ako krásne pekne je to. Critical point is out. Congratulations. Dankeschön. You managed our obstacle.